Dnes opätovné meranie v Pezinku po výdatných dažďoch, zhruba 1 hodina po obede. Ideme si pozrieť, ako sa zmenili teplotné ukazovatele. Takže kosený trávnik pod stromom v tieni. (23,6 stupňa). Presúvame sa na slnko, kosený trávnik, takto, na výpeku 31,7. Ideme na makadam, 37,38, 39 stupňov zhruba. Prejdeme na betón, nachádzame sa na Záhradnej ulici v Pezinku. Betón, (32). Vidíme, že po silných dažďoch bláto všetko do kanála. Je to síce dažďová kanalizácia, odvodnenie vozovky. Pozrieme sa teda na asfalt. 37. Pozrieme si zámkovú dlážbu. 33, 34 dajme tomu. Zase trávnik kosený, poliatý výdatným dažďom, 34,5. Ideme do tieňa. V tieni 26,5 betónová dlážba, 27, 26 trávnik, 25. A ešte by to chcel asfalt v tieni. (26).